Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnešné video nebude o skincare, ale bude vlasové. Dnes tu mám ďalší produkt od značky Farad Beauty a pokiaľ si spomínate, pred pár mesiacmi som robila recenziu na ich LED masku. Video si môžete pozrieť tu, tá maska je skvelá, používam ju dodnes a je to jedna z najkvalitnejších a najlepších LED masiek, aké som doteraz mala a verte, mala som ich dosť veľa. A dnes, ako som hovorila, nebude to o skincare, ale bude to o vlasovke a mám tu masážny hrebeň značky Farad Beauty Massage Comb. No nie je to však len obyčajný masážny hrebeň, okrem toho, že masíruje, má aj LED svetla a taktiež dokáže hydratovať vlasy pomocou esenciálnych olejov. Hrebeň mi prišiel cirka pred 2 týždňami, viete, kúpim na stránke Farad Beauty, dole do infoboxu dám odkaz. A keď si krabicu otvoríte, tak vo vnútri nájdete samozrejme samotný hrebeň. Ďalej tam nájdete kazety s esenciálnym olejom a taktiež aj nabíjací kábel s USB-C koncovkou. Samotný hrebeň je trošku robustnejší ako klasické hrebenie, ale samozrejme tým, že je masážny a má ešte aj kadejaké iné funkcie, tak samozrejme, že tá technológia musí byť niekde uložená. Napravo máte port na nabíjanie a naľavo sú tlačidla on-off, vlastne to je jedno tlačidlo, a potom druhé tlačidlo aktivuje mist, teda aplikáciu tých esenciálnych olejov. Potom je to samotný hrebeň, ktorý je chránený krytkou, ktorá je dokonca magnetická, čo je super, čiže keď cestujete, tak zúbky sú chránené pred tým, aby sa poškodili. A je to ozaj, že skvelé, sa mi to veľmi páči. A potom vzadu máte aj LED diodku, ktorá vám zobrazuje farbu a podľa toho viete, aký mód máte aktivovaný. Tento hrebeň má 3 módy. Pokiaľ svieti svetlo, modré svetlo, tak je to klasická masáž. Pokiaľ zelené, tak je to masáž, ktorá nie je taká pravidelná, ale má rôzne akoby intenzity, čiže taká hlbšia masáž. A potom tmavomodré svetlo sa zapne vtedy, keď aktivujete aj mist, teda tie esenciálne oleje. A prepínate si to s tlačidlami na boku. Ako určite všetci viete, tak hrebenie treba aj pravidelne umývať. A keďže tento je elektrický, tak pod vodu určite nedávajte, ale aj samotnú hlavicu viete vybrať, umyť ju a potom ju opäť nastoknúť späť, čo je skvelé. V balení sú aj 3 kazety esenciálnych olejov, prídu v takomto balení a dávajú sa do hrebenia zo spodu. Keď zapnete funkciu s esenciálnym olejom, tak vlastne tento hrebeň z tých esenciálnych olejov vytvorí akúsi hmlu, ktorá sa vtrebáva do vlasov. Táto hmla má vyhladiť vlasy, vyživiť ich. Je to úžasné, pokiaľ máte najmä suché končeky, a nechcete napríklad použiť konkrétne oleje, pretože potom sa bojíte, že budete mať masnejšie vlasy, tak tu sa nemusíte bať, môžete to kľudne používať aj každý deň a vlasy vôbec nebudete mať masné, pretože tento hrebeň vytvára z týchto esenciálnych olejov takú hmlu. Hrebeň má okrem toho aj LED svetlo, keď ho zapnete, pri každom jednom móde sa zapne automaticky aj LED svetlo, neviete ho ale vypnúť. A pokiaľ sa pýtate, k čomu je to dobré, tak masáže hlavy sú samozrejme že veľmi relaxačné, ale okrem toho stimuluje aj nervové zakončenia a podporuje rast vlasov. Samotné esenciálne oleje, ako som vravela, hydratujú vlasy a taktiež im dodávajú lesk. A red light therapy, takže terapia červeným LED svetlom, predchádza strate vlasov, teda vypadávaniu vlasov a taktiež zabezpečuje zdravie pokožky hlavy. Okrem toho, keď sa môžete pozrieť na samotný hrebeň, tak je to ten tangle štýl, čiže vlastne vám nejak nezamotáte vlasy, nevytrháva vám vlasy, čiže naozaj, že tip-top hrebeň. A doteraz som nemala takéto, že v úzovkách smart hrebeň. On nie je smart, ale v podstate takýto elektrický hrebeň. Klasické hrebenie som používala doteraz. A rozmýšľala som už viackrát nad kúpou niečoho takého. Ale jediné, čo tie hrebenie mali, bola buď nejaká masáž, alebo maximálne to red light, čiže to červené svetlo. Ale tu ma zaujalo aj to, že to má vlastne tie esenciálne oleje v podobe mist, teda v podobe hmly.
A toto nenájdete, myslím, že asi nikde. Na čínskych stránkach viete samozrejme nájsť masážne hrebenie, ktoré majú červené svetlo, ale niektoré naozaj vám do vlasu zapracujú aj esenciálne oleje. Takže je to niečo, čo na trhu alebo na tých hlasnejších stránkach nie je. Samozrejme, tieto kazety s esenciálnym olejom si viete potom aj dokúpiť, keď vám dojdu, ale používam to už 2 týždne a keď sa pozriem na svoju kazetku, použila som to asi 6 krát, tak ani nemám pocit, že by odtiaľ niečo zmizlo. Takže verím tomu, že to vydrží dosť dlho. A takáto náplň stojí, tie 3 náplne stojí okolo 20, čiže nie je to až tak veľa. Keď sa to bude používať párkrát do týždňa, tak možno tieto 3 kazetky vystačí aj rok, možno aj viac, takže nie je to až tak veľa. Za vlasovú starostlivosť človek dá viac ako 20 eur ročne, takže nie je to až tak veľa. A na hreben samozrejme máte záruku. Čo sa týka dopravy, tak dopravujú už aj na Slovensko. Keď som tedy recenzovala tú masku, tak nemali tam možnosť Slovensko, ja som potom písala, potom to vlastne pridali, čiže dodávajú aj na Slovensko a posielajú to z Nemecka kuriérom, takže príde to aj celkom rýchlo od objednania. A čo som ešte nespomenula? Myslím, že asi všetko. Je to veľmi dobrá vec, veľmi dobrý device. A musím povedať, že masáž hlavy s týmto, keď napríklad používate tú mist, tak si to vlastne masírujete do dĺžky vlasov, ale keď používate iba masážnu funkciu, čiže zelené svetlo, alebo to svetlo modré, a odporúčam to zelené, to je bombastické, tak vlastne vy si iba kružíte po hlave, nemusíte už ísť do dĺžky a musím povedať, že je to tak relaxačné, tak skvelé, keď vám to pomasíruje celú hlavu, akože wow, to musíte ozaj vyskúšať. Takže skvelý produkt, ktorý odporúčam, nemáte tu len hrebeň, ale samozrejme aj vlasovú starostlivosť a skvelú masáž a aj červené LED svetlo, takže máte to na 4 v jednom a odporúčam to naozaj všetkými 10, link máte dole. A pokiaľ by ste mali nejaké otázky ohľadom používania alebo niečoho, čo som zabudla povedať, tak píšte dole a ja vám odpoviem alebo zistím. Takže takto a dajte mi vedieť, či ste niekedy v minulosti použili nejaký takýto hrebeň, ktorý mal masáž alebo LED svetlo alebo niečo iné extra na vyšenie len klasický hrebeň, ako ste s tým boli spokojné a ja sa na vás teším na budúce. Čaute!